Zdravím vás, priatelia. Takže máme tu video o oprave rámu Java 500 OHC 02. Po videu uvidíte fotky s poškodeniami rámu. Pri analýze poškodení vznikla jedna otázka. Mohol byť v tomto ráme založený motor? Diery boli vyosené a medzera medzi motorom a rámom bola prakticky žiadna. Táto otázka už v podstate ostane nezodpovedaná. Jediné, čo ostáva, je treba rám opraviť. A na záver videa sme si pre vás nehali jedno malé prekvapenie, takže prajem vám príjemné sledovanie a vidíme sa ešte. No a teraz k tomu prekvapeniu. Zhruba do jedného mesiaca spúšťame výrobu rámov Java 500 OHC. Takže dnešným dňom, to je 6.10.2021, každý rám Java 500 OHC, či už to bude opravovaný rám, alebo nami vyrobená replika, tak jeho súčasťou budú nasledovné dokumenty. Certifikát o normalizačnom žíhaní, protokol o geometrii rámu z fabrického meracieho zariadenia laserovým zameriavaním. Čo to všetko vlastne znamená? Tak tieto dva dokumenty sa stanú vlastne ako keby nejakým rodným listom k týmto rámom a zároveň budú hovoriť o tom, že vlastne ten rám je ako jeden celok, není sú tam nejaké pnutia a podobné veci, to znamená, je to ako keby jeden materiál. A druhá vec, uhly a rozmery budú v tolerancii, ktoré predpísal výrobca. Takže ja vám chcem na záver poďakovať, že ste vydržali až na koniec tohto videa a vidíme sa pri ďalších videách. Majte sa.